Niekto má sladké sny. Boli ste už predtým námesačná? Áno, bola som, ale je to naozaj veľmi dávno. Ale Michelle netuší. Čo tu robíš? Kedy v noci vstáva... Mám tvoju reťazku. Zrejme som ju stratila, keď som bola na káve u Nancy. Myslíš, že tak si ju stratila? A prečo odchádza z domu? Musíš to povedať, Dana. Nemôžem. Prečo? Luke, bola som námesačná, nič si nepamätá. Tak ti pomôžem. Nie, prestaň! Prečo si celá od krvi? Čo sa stalo? Nebezpečne námesačná. V sobotu o 20:45 na Pluske.